Pozor, ozdobná šujtáška, ktorá robí kroj výnimočným. Je to prámik splietaný v tvare rybej kosti. Vyrába sa z prírodných materiálov, z hodvábu a vlny, alebo zo syntetických vlákien, viskóza a polyester. Toto je ten detail, ktorý na kroji okamžite upúta. Tradičná ozdobná šujtáška sa používa na zvýraznenie švov, lemovanie výstrihov, rukávov či viest a na vytváranie nádherných ornamentov a regionálnych vzorov. Prišíva sa do oblúkov, línií či kvetov a z jednoduchého odevu sa stáva bohato zdobený kroj. Zvýrazňuje každý steh a dodáva kroju eleganciu a charakter. Je dostupná v bohatej ponuke farieb, takže si ju viete krásne nakombinovať k farebnosti krojových druhov, tón v tóne alebo výrazne kontrastne. Na výber sú rôzne šírky približne od 2-3 mm cez 4 až 5 mm až po širšie okolo 7 mm. Práve kombinovaním šírok dosiahnete profesionálny a plný efekt zdobenia. A využitie nekončí pri krojoch. Z tejto ozdobnej šnúrky môžete vytvárať aj originálnu bižutériu, náušnice, náhrdelníky či brošne v kombinácii s korálkami, pôsobia luxusne a jedinečne. Ak chcete, aby váš kroj alebo doplnok naozaj vynikol, tento detail je presne to, čo hľadáte. Môžete si ju kúpiť u nás v Levíku alebo online na www.levik.sk.